Historici dodnes tvrdia, že Veľká pyramída v Gize bola hrobka pre egyptských faraónov. Ako jediná zachovaná pamiatka z pôvodných 7 divov sveta, je Veľká pyramída postavená až s neuveriteľnou matematickou presnosťou a je unikátom aj kvôli záhadám týkajúcich sa jej výstavby. Tvrdenia historikov však majú jeden háčik. Vo Veľkej pyramíde nenájdeme žiadne typické znaky hrobky. Neboli v nej nájdené žiadne artefakty, nástenné maľby, zapečatené vchody, prepracované sarkofágy ani múmie. Na stavbu pyramídy boli použité materiály s jedinečnými vlastnosťami. Tieto materiály sa používajú aj dnes na zostrojenie elektrických vodičov. Na základe týchto faktov sa veľa historikov začína prikláňať k názoru, že pyramídy boli určené na niečo úplne iné, ako sme sa pôvodne domnievali. Pyramída v Gize nie je starodávna hrobka, ale elektráreň a slúžila na vyrábanie elektrickej energie, ktorou zásobovala civilizáciu vo svojom okolí. Zdá sa vám to nemožné? Pridajte sa k nám a spravte si vlastný názor. Je potrebné si uvedomiť, koľko úsilia stojí za stavbou jednej pyramídy. Iba na území Egypta sa ich nachádza najmenej 118, nehovoriac o tom, koľko pyramíd nájdeme v iných kútoch sveta. Z poznatkov, ktoré dnes máme o starodávnych civilizáciách, vyplýva, že stavba takejto hrobky by trvala najmenej 20 rokov, pričom by na jej výstavbe muselo pracovať každý deň až 20 tisíc ľudí. Historici ešte stále nedokážu jednoznačne odpovedať na otázky, ako a kedy ich postavili. V tejto súvislosti sa vynára ďalšia otázka. Prečo bolo toto miesto posledného odpočinku mŕtvych tak dôležité, že bolo hodné toľkej námahy, času a precíznych výpočtov? Vďaka najnovším poznatkom vieme, že nemajú s hrobkami nič spoločné, no skutočne si to uvedomíte až vtedy, keď ich uvidíte na vlastné oči. Napadne vám, že za ich výstavbou stálo príliš veľa úsilia na to, aby boli určené pre mŕtvych. Všetci sme naklonení robiť závery vyplývajúce z myšlienky, že starodávne civilizácie boli primitívnejšie ako my. No čo ak nie je intelektuálna evolúcia vždy lineárna? Čo ak sa pokročilé technológie stratili v dejinách a boli znovu objavené o niekoľko storočí neskôr? Je možné, že staroveké civilizácie poznali a používali elektrickú energiu? Známy je aj ďalší prípad použitia pokročilej technológie na generovanie elektriny, ktorá rovnako ako iné upadla do zabudnutia. Na začiatku 20. storočia priniesli Edison a Tesla svetu po prvýkrát elektrickú energiu využiteľnú v každodennom živote. No v Iraku v roku 1934 bola pri vykopávkach objavená keramická nádoba s medeným valcom a železnou tyčou, v ktorej pri strete s tekutou kyselinou došlo k chemickej reakcii produkujúcej elektrický náboj. Táto tzv. Batéria z Bagdadu alebo batéria z Partskej ríše bola vyrobená pred 2000 rokmi. Asi 10 rokov po náleze niekto uskutočnil experiment s hroznovým džúsom a rovnakými materiálmi, ako boli použité v starovekej batérii a úspešne vyprodukoval niekoľko voltov elektrickej energie. Takúto výrobu elektriny ste mohli vidieť aj na Discovery Channel v programe Ničitelia mýtov, kedy citrónová šťava vyvolala elektrochemickú reakciu medzi meďou a železom a vyprodukovala 4 volty. Dnes si chemický postup na výrobu vlastnej batérie môže vyhľadať na internete každý, no historici sa stále domnievajú, že civilizácie pred tisíckami rokov tieto znalosti mať jednoducho nemohli. Vravia, že tento archeologický nález má čisto náhodnú spojitosť s výrobou elektriny, aj napriek tomu, že existuje nespočetné množstvo artefaktov s precízne opracovaným pokovaním zo zlata, ktoré si na takýto stupeň úpravy vyžaduje elektrickú energiu. V skutočnosti je elektrina výsledkom chemickej reakcie, pričom reakciu je možné dosiahnuť použitím 4 základných látok.
Z hľadiska štruktúry a materiálov použitých na výstavbu pyramíd je známych niekoľko faktov. Nájdeme v nich šikmé tunely, ktoré vedú naprieč pyramídou, ale aj hlboko do podzemia, a niektoré z nich sú stále neprebádané. Ale na čo by bol v hrobke tunel do podzemia? Ďalej vieme, že na pyramíde boli pôvodne otočné dvere, ktoré vážili najmenej 20 tón, no boli tak dokonale navrhnuté, že sa dali jednoducho otočiť pritlačením dlane. Žiadna z egyptských hrobiek nemá úmyselne vytvorené vchody, tak prečo by práve v tejto chceli navštevovať mŕtvych? Mohli tieto dvere slúžiť na izoláciu a zadržiavanie niečoho iného? Veľmi sa o tom nehovorí, no Veľká pyramída v Gize bola pôvodne pokrytá bielým lešteným vápencom, ktorý je výborným krytinovým materiálom. Lesklý kameň bol vytesaný podľa presne vypočítaných uhlov, aby navodzoval dojem hladkého a rovného povrchu. Slnečné lúče dopadajúce na opracovaný vápenec sa od neho odrážali priam ako o zrkadlo. Navyše poskytoval výbornú izoláciu čohokoľvek, čo sa nachádzalo v pyramíde. V roku 1303 pred Kristom postihlo oblasť silné zemetrasenie, ktoré narušilo krytinové kamene. Vápenec z pyramídy odstránili a použili ho pri výstavbe iných stavieb. Dnes je z pyramídy zachované iba jeho vnútorné jadro. Jasné svetlo, ktoré sa od nej v minulosti odrážalo, a dôvod izolácie vzbudzujú množstvo otázok. Chceli svojim mŕtvým dopriať pozornosť? Nechceli, aby bolo múmiám zima či príliš teplo? A čo ak za tým bolo niečo úplne iné? Ďalšia záhada sa týka materiálu, z ktorého je zhotovený vnútorný povrch pyramídy. Dolomit je prirodzene vodivý materiál, pričom vodivosť je vždy úmerná tlaku, ktorý je naň vyvinutý. Čím vyšší tlak, tým silnejšie je elektrické napätie. Šachty a tunely v pyramíde sú zhotovené zo žuly, ktorá je prirodzene radioaktívna. Žula je známa aj svojimi piezoelektrickými vlastnosťami kvôli vysokému obsahu kryštalického kremeňa a kovu. Piezoelektrický efekt vzniká, keď je na horninu vytvorený silný tlak. Rovnaký princíp stojí aj za vznikom elektrického náboja, ktorý vznikne v náramkových hodinkách, keď ich silno potrasiete. Žula ionizuje atmosféru vo vnútri pyramídy, čím dochádza ku chemickej reakcii a tá zvyšuje elektrickú vodivosť. Ak majú vzniknuté elektróny možnosť prechádzať cez časti horniny prostredníctvom kovového drôtu, dôjde tak k pomerne veľkému prietoku energie. Ďalším záhadným stavebným materiálom sú milióny tón malty, ktorou sú spojené obrovské kamene. Vedci egyptskú maltu zo sedimentu mnohokrát analyzovali, no ešte stále sa im nepodarilo vytvoriť takú, ktorá by mala rovnaké vlastnosti. Dokázala totiž odolať obrovskému tlaku a na počudovanie je tvrdšia ako samotné kamenné bloky. Egypťania sa zjavne snažili, aby ich stavba vydržala stáť neporušená tisícky rokov. No čo ak existuje aj iný dôvod, prečo použili materiál odolný proti obrovskému tlaku? Vápenec, dolomit a žula, z ktorých je vystavaná táto údajná hrobka, sa dodnes používajú na tvorbu elektrických drôtov. Svoj význam má aj vysoký tlak konštrukcie, ktorý je na nich vyvinutý, keďže zvyšuje elektrickú vodivosť. Na severozápade od Veľkej pyramídy stojí Serapeum. Nájdeme v ňom 20 obrovských žulových blokov, pričom každý z nich váži 100 tón. Egyptológovia tvrdia, že sú to sarkofágy. Tieto bloky však pochádzajú z oblasti vzdialenej 160 km a kvôli ich váhe a veľkosti by ich nebolo možné dostať dovnútra cez vybudované vchody a tunely. Údajné sarkofágy museli byť teda zabudované do stavby s tak neuveriteľnou presnosťou na 1 mm.
Každý elektrotechnik vám povie, že akákoľvek nádoba slúžiaca ako elektrický kondenzátor či batéria musí byť vyrobená z rovnakých materiálov, aby nenastalo rušenie elektromagnetického poľa. Sú to naozaj iba sarkofágy? Ak áno, v Egyptskom múzeu je vystavený niekoľko tisíc rokov starý, nedokončený sarkofág zo žuly. Na rozdiel od ostatných, ktoré vznikli v pyramídach, je prasknutý, čo nemusí nutne znamenať, že je nedokončený, ale skôr to, že prestal slúžiť svojmu účelu kvôli praskline, ktorá narušila elektromagnetické pole. Pozeráme sa na dôkaz, ktorý jasne podporuje teóriu o využívaní elektrickej energie. Navyše sú tieto domnelé sarkofágy pre človeka príliš veľké. Verte či nie, vedci tvrdia, že boli určené pre býkov, ktorých faraóni uctievali. Nemáte pocit, že niečo na tomto tvrdení nesedí? K záhadnosti pyramídy pridalo, keď v nej bola v roku 1993 objavená zapečatená miestnosť, ktorá bola pred našimi zrakmi ukrytá niekoľko tisíc rokov. Nazvali ju Kráľovniná komora a predpokladá sa, že pri stavbe bol vchod do miestnosti zámerne zapečatený. Podarilo sa ju prebádať až v roku 2011 pomocou malej kamery, ktorá odhalila dlho očakávanú múmiu? To ani zďaleka. V miestnosti bol umiestnený medený drôt a na podlahe boli kresby a symboly, ktoré znázorňujú schému vedenia drôtov. Každá jedna batéria, či už používaná vo veľkom závode alebo v domácnosti, je vyrobená z medi, ktorá produkuje chemickú reakciu známu ako rozdiel potenciálov. Medeným drôtom prejde elektrický prúd a pri prechode cievkou vytvorí okolo seba elektromagnetické pole. Ak pridáme druhú cievku, elektrina prejde z jednej na druhú. Ak umiestnime medený drôt do miestnosti bez okien, na jednej stene sa vytvorí vyšší potenciál, ktorý presmeruje elektrinu k nižšiemu potenciálu na druhej stene, čo vedie k uvoľňovaniu elektromagnetickej energie do izolovaného priestoru, ktorým je aj kráľovniná komora. Drôty, ktoré sa v nej nachádzali, boli na nešťastie úplne odstránené a tradiční egyptológovia teda môžu naďalej tvrdiť, že komora a celá stavba slúžili ako hrobka a nemali nejaký vyšší účel. V tejto súvislosti došlo k strate niekoľkých egyptských starožitností, z ktorej bol obvinený popredný egyptológ Zahi Hawass. Aj keď je veľká pyramída postavená z materiálov na výrobu elektriny, o zámere je stále možné pochybovať, keďže v nej chýba katalizátor z iného zdroja, ktorý musí mať každý elektrický generátor. Zrejme preto sú pyramídy postavené nad podzemnými riekami a vodonosnými vrstvami, ktoré sú silným prírodným generátorom energie. Tok vody totiž vytvára množstvo energie, ktorú je možné zachytiť. Podľa najnovších zistení pretekala rieka Níl presne cez miesto, kde stoja pyramídy. V tejto súvislosti sa vynárajú aj nejasnosti týkajúce sa obdobia, z ktorého pochádzajú samotné pyramídy, či susedná Sfinga a jej povestné známky silného zvetrávania, ktoré naznačujú, že obe stavby by mohli byť oveľa staršie, ako uvádza tradičná egyptológia. Možno práve preto nie sú pyramídy spomenuté v žiadnych egyptských spisoch či nástenných maľbách. Ak by bola voda zdrojom energie, musela by sa dostať až k samotnému vápencu, aby došlo ku kapilárnemu javu. Jav nastane, ak sa malá plocha namočí a voda sa postupne rozšíri do celého materiálu. Vápenec by absorboval vodu, ktorá pretekala pod pyramídou alebo popri nej, a voda by ďalej putovala až k hornej časti stavby. Na kremeň, z ktorého sú vystavané tunely, by pôsobil tlak alebo vibrácie, čím by dochádzalo k piezoelektrickému efektu. Sila, rýchlosť stúpajúcej vody a tlak vytvoria efekt podobný plneniu injekčnej striekačky a vďaka daným stavebným materiálom by došlo k tvorbe elektromagnetickej energie, ktorá by následne prechádzala nahor ku špičke pyramídy, k
ktorá bola z neznámeho materiálu. Aký bol ale jej účel? Prezradiť nám to môže geografická poloha pyramídy. Pyramída stojí na bode, ktorý magnetizuje elektromagnetické sily planéty, pričom sa tu nachádza aj najsilnejší telurický prúd. Na spodku pyramídy sa nachádza elektromagnetické pole, ktoré by vďaka spomenutej chemickej reakcii mohlo prenikať až k horným vrstvám stavby. Dodnes nie je úplne jasné, aký materiál sa nachádzal na vrchole pyramídy, no predpokladá sa, že to bolo zlato, čo by vysvetľovalo aj jeho zmiznutie. Zlato by totiž umožňovalo viesť energiu z pyramídy smerom nahor do ionosféry. Ak vezmeme do úvahy, že na stavbu pyramídy boli použité vysokovodivé materiály, mohlo by ísť dokonca o bezdrôtový prenos energie. Znie to prehnane? Jeden odvážny a výnimočný muž mal rovnakú víziu a dokázal svetu, že je uskutočniteľná. Génius Nikola Tesla nám priniesol elektrický motor, rádio, laser, radar a vyvolal prirodzenú súťaživosť vo vynálezcovi Thomasovi Edisonovi. Svojimi neobyčajnými vynálezmi zamýšľal uľahčiť ľuďom ich každodenný život. No aj napriek tomu nie sú jeho vynálezy dostatočne ocenené a mnohé zostali bez povšimnutia. Na svetovej výstave v roku 1893 rozsvietil žiarovku, ktorú držal v ruke, bez akéhokoľvek káblového napojenia a vytvoril transformátor, ktorý sa dnes používa pri rôznych predstaveniach, pokusov a nie na jeho pôvodný účel. Tesla neoblomne tvrdil, že vynašiel spôsob, ako zhromažďovať a bezdrôtovo prenášať elektrinu, ktorá by bola voľne dostupná pre všetkých, vďaka elektromagnetickej povahe našej planéty. V patente, ktorý Tesla predložil v septembri 1897, uviedol, že vo výške 9000 metrov je riedka atmosféra a má vodivé vlastnosti, takže dokáže viesť silno nabitý elektrický prúd. Jeho systém bol v podstate vysielač, ktorý dokázal prenášať milióny voltov naprieč atmosférou. Niečo túto silnú energiu muselo prijímať, aby sa počet voltov znížil na množstvo využité v domácnostiach. V roku 1903 vykonal experiment s Wordencliffovou vysielacou vežou. Mnoho svedkov potvrdilo, že sa mu experiment skutočne podaril. Na adresu experimentu vodivosti atmosféry sa sám Tesla vyjadril, že počas experimentu sa celá nočná obloha rozžiarila a pripomínala obrovskú žiarovku. Existujú tvrdenia, podľa ktorých sa mu podarilo bezdrôtovo preniesť obrázky a zvuk, no zostávajú nepodložené, keďže všetka jeho práca na experimente bola úmyselne zničená. Tesne po jeho smrti bola skonfiškovaná celá technológia, ktorú objavil. Zomrel ako chudobný človek a vláda USA Teslovú vysielaciu väžu zničila pod zámienkou, že ju využívajú nemeckí špióni. Ak by sa Teslovmu prenosu energie dostalo patričného uznania, život na planéte by dnes vyzeral úplne inak. Porovnajme Teslovú technológiu s pyramídami. Ich polohu, výšku či materiály s elektromagnetickými vlastnosťami. Videli sme, že elektrina sa dá prenášať na krátke vzdialenosti pomocou medených drôtov. Prenos elektrickej energie na dlhé vzdialenosti je možný na základe premeny akustickej energie na kinetickú energiu, pričom obe frekvencie musia byť rovnaké. Operný spevák dokáže hlasom rozbiť pohár preto, že zvuková vlna sa zhoduje s rezonančnou frekvenciou pohára. Ak sa v miestnosti nachádza oscilujúci elektromagnetický prúd a my vytvoríme druhý, ktorý má rovnakú frekvenciu, dôjde k bezdrôtovému prenosu energie na dlhé vzdialenosti, aj cez pevný materiál. Frekvencia, ktorá by vychádzala z pyramídy, by musela prísť v jej okolí do stretu s rovnakou frekvenciou. Vysvetľovalo by to obelisky týčiace sa do veľkých výšok, ktoré mohli byť postavené ako prijímače a najmä kremeň, ktorý sa nachádza na ich špičke.
Taktiež by to vysvetľovalo egyptské maľby, na ktorých je vyobrazený zdroj svetla tak jednoznačne, že len ťažko by sa hľadalo iné vysvetlenie. V chráme Hathor nájdeme vyobrazenie pomenované svetlo Dendera. Dokonale vystihuje podobu modernej elektrickej technológie, pričom môžeme pozorovať aj drôt v niečom, čo vyzerá ako žiarovka, a skrinku, ktorá zrejme znázorňuje prijímač. Oproti tejto maľbe nájdeme ďalšiu, na ktorej je vyobrazenie bytosti, ktorá je z polovice jašter, ako sa zmocnila tohto zariadenia. Maľba zrejme varuje pred zneužitím technológie. Tradiční historici vymýšľajú na úkor tejto maľby rôzne žarty a snažia sa presadiť čo najjednoduchšie vysvetlenie. No ako je možné, že v pyramídach nenájdeme stopy po sadziach od fakiel? V maľbách nájdeme množstvo vyobrazení antén, ktoré pripomínajú vysielače, a v ich blízkosti známy Ankh, ktorý bol zrejme prijímač. Na základe týchto dôkazov je možné usúdiť, že Veľká pyramída fungovala na princípoch, ktoré sa snažil presadiť Nikola Tesla. Slúžili na vedenie a nasmerovanie elektromagnetickej energie do ionosféry, kde generovali a bezdrôtovo prenášali elektrickú energiu do prijímačov v okolí. Dlho sme sa domnievali, že pyramídy sú obyčajné hrobky, no táto teória predostiera viac otázok ako odpovedí. Prečo nevykazujú znaky typické pre všetky ostatné hrobky v okolí? Prečo boli postavené práve z materiálov, ktoré sú potrebné na vedenie elektrickej energie? Prečo sa v obrovských žulových sarkofágoch nenašli žiadne múmie? A čo tie, ktoré sú pre človeka zjavne príliš veľké? Prečo sú postavené v zarovnaní so severným pólom a ako sa dajú vysvetliť 20-tonové otáčacie dvere, spletité tunely, komory, šachty či ostatné časti, ktoré ešte neboli objavené? Prečo nikde na stenách nie sú sadze z pochodní? A prečo vedú tunely hlboko do vnútra zeme? Na tieto otázky dodnes nepoznáme odpovede. Stále viac ľudí je však ochotných pripustiť, že Veľká pyramída v Gize mala oveľa dôležitejší účel, ako sme si pôvodne mysleli. V okolí pyramídy boli namerané zvýšené hodnoty elektromagnetickej energie. Namerané hodnoty zodpovedali hodnotám nameraným počas elektrickej búrky. Keď sa na ne pozrieme z vesmíru, uvidíme, že v skutočnosti majú 8 strán a nie 4, ako to vyzerá zo Zeme. A keď sa na ne pozrieme cez špeciálne zariadenie na ich povrchu, uvidíme niekoľko nevysvetliteľných miest s vyššou teplotou. V pyramídach nájdeme materiály s jedinečnými vlastnosťami, ako je napríklad meď, a ich konštrukcia vypovedá o zámernom vytvorení vysokého tlaku a orientácii na vodnú energiu. Ich štruktúra je vysoko elektromagnetická a sú umiestnené v oblasti telurického prúdu. Zodpovedajú polohe hviezd na oblohe a nájdeme v nich nástenné maľby, ktoré vyobrazujú napájacie zdroje svetla. Tieto zistenia nám naznačujú, že účel pyramíd nemusí byť taký, ako nám pôvodne tvrdili. Je teda veľmi pravdepodobné, že pyramída bola kompaktnou elektrárňou a vysielačom, určeným na bezdrôtový prenos energie. Navyše, v starovekých kultúrach nájdeme mnoho referencií, odkazujúcich na porozumenie elektrickej energii. Potvrdenie tejto teórie by zmenilo náš pohľad na históriu ľudstva. Myslíte si, že je možné bezdrôtovo prenášať elektrickú energiu po celom svete? A bez ohľadu na to, či tomu veríte alebo nie, myslíte si, že by nám o tom povedali? Pokiaľ sa vám video páčilo, môžete nám svoju spokojnosť vyjadriť lajkom a podeliť sa so svojimi dojmami v komentároch. Ak vás zaujímajú videá s podobnou tématikou, neváhajte sa prihlásiť na odber nášho kanála. Do budúcnosti totiž pre vás chystáme ďalšie fascinujúce príbehy a zaujímavosti. Touto cestou sa tiež chceme poďakovať našim YouTube členom, vďaka ktorým môžeme v tvorbe zaujímavých videí pokračovať. V mene celého nášho tímu vám ďakujeme za vašu podporu a priazeň.